Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážené naši ctení hostia, zamestnanci, pokračujeme v krátkej prestávke. Pokračujeme v bodu 5, ktorý sa týka rozpočtov. 5.1 je stanovisko hlavného kontrolóra návrhu programového rozpočtu na roky 24-26. Pán hlavný kontrolór, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem, pán primátor. Vážené mestské zastupiteľstvo, v zmysle paragrafu 18 odsek 1 písmena 6 zákona o obecnom zriadení hlavný kontrolór vypracoval odborné stanovisko k návrhu rozpočtu mesta pred jeho schválením v mestskom zastupiteľstve. Odborné stanovisko k návrhu viacročného rozpočtu bolo spracované na základe zverejnenia návrhu viacročného rozpočtu na roky 2024 až 2026. Návrh rozpočtu mesta sa predkladá v zmysle paragrafu 4 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Je to základný nástroj finančného hospodárenia rozpočtov v roku 2024 výhľadom na roky 2025 a 2026. Zostavenie rozpočtu je jednou zo základných samosprávnych funkcií mesta. Čo sa týka zákonnosti predloženého návrhu rozpočtu, predložený návrh rozpočtu je spracovaný v súlade rozpočtovými zákonmi, zohľadňuje ustanovenia ďalších zákonov, ako zákona o miestnych daniach, miestnom poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady, zákona o miestnom poplatku za rozvoj, v zmysle ktorých boli vydané všeobecné záväzné nariadenia, zohľadňuje aj zákon o rozpočtovom určení výnosu dane z príjmov v územnej samospráve. Vzhľadom k tomu, že v čase prípravy a zverejnenia návrhu rozpočtu nebola ešte zverejnená prognóza podielu obcí na výnose dane z príjmov fyzických osôb, pre rok 2024, tak ako rok 2023, osobitne sa aj čiastočne aj z dane z príjmov právnických osôb. Rozpočtu je uvedená suma, ktorá vychádza z odhľadu Rady pre rozpočtovú zodpovednosť z novembra 2023. Predložený návrh rozpočtu zohľadňuje ustanovenie zákona o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení. Čo sa týka súhlasu so všeobecnými záväznými nariadeniami, návrh rozpočtu vychádza zo všeobecných záväzných nariadení, ktoré boli predsedočkou schválené, to znamená, ktorými sa aj navyšovali či už sadzby daní, poplatkov alebo tých školských úspechov. Čo sa týka dodržania informačnej povinnosti, návrh rozpočtu bol zverejnený na diskusiu najmenej na 15 dní na webovej stránke aj na úradnej tabuli mesta, a to od 27. novembra. Metodická správnosť predloženého návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu bol spracovaný podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením Ministerstva financií Slovenskej republiky. Predložený návrh programového rozpočtu obsahuje zámerom cieľov mesta a merateľné ukazovatele, je rozpísaný do 8 programov. Keď prejdem k číselnej časti, bežný rozpočet na rok 2024 je hospodárenie, teda je návrh na hospodárenie s prebytkom takmer 309 000. Kapitálový rozpočet, je to v poriadku, taktiež na ďalšie roky je to prebytok, teda výsledkom hospodárenia sú prebytky. Čo sa týka kapitálového rozpočtu, na všetky 4 roky sú schodky, na rok 2024 je schodok 176 000. Je tu taktiež v poriadku, je to možné vzhľadom k tomu, že schodok kapitálneho rozpočtu je krytý prebytkom bežného rozpočtu a zostatkami finančných prostriedkov mesta z minulých rokov. Súčasťou rozpočtu mesta sú aj finančné operácie, nimi sa vykonávajú také prevody z peňažných fondov mesta, realizujú sa zdroje financovania a ich splácanie. Pre rok 2024 sa v príjmových finančných operáciách počíta do zapojení finančnej náhrady za výrob drevín vo výške vyše 147 000 a vo výdavkovej časti finančných operácií je najvyššia čiastka rozhodujúca vlastne na splatky úverov. Pre rok 2024 sú naplánované vyššie bežné príjmy, ako je očakávaná skutočnosť na rok 2023 o 5,22%, pričom tam už je zohľadnené aj navrhované navýšenie miestnych daní poplatkov. Bežné výdavky pre rok 2024 sú naplánované vyššie ako očakávaná skutočnosť roka 2023 o 7,4%, či nie je to trošku nepriaznivý jav vzhľadom k tomu, že rast bežných výdavkov, vlastne teda bežné výdavky sú vyšším tempom, ako sú bežné príjmy. Čo sa týka samotného percentuálneho navýšenia, tak bežných výdavkov boli do jednotlivých programov najvyššie narasty v programe 5 sociálne služby o 29%, čo
absolútne vyjadrenie nejakých 117 000 a v programe 4 školstvo nárast o vyše 13%, čo činí vyše 470 000. Na strane 5 uvádzam nejaký prehľad vývoja bežných kapitálových príjmov výsledkov hospodárenia. Predložený návrh kapitálového rozpočtu na rok 2024 počíta s príjmami vo výške 213 700, to príjmy za predaj pozemkov. Vo výdavkovej časti počíta s čiastkou vyše 390 000, pričom najväčšiu časť tvoria výdavky v programe 6.2, a to kapitálový transfer pre technické služby vo výške 276 300. A v programe 863 je aj nerozpočtovaná rezerva vo výške 91 500, v rámci ktorej je zapojené čerpanie poplatku za rozvoj. Zvyšok kapitálových výdavkov na návrhu rozpočtu v sume 22 379 predstavujú výdavky na vybavenie školských jedální, materskej škole a základnej škole. Podľa zverejnení daňových prognóz na roky 24 a 26 sa výnosy daňových príjmov pre mesta a obce znižujú. Preto som aj na strane 5 tam dole pripravil grafe číslo 2, tento prehľad, ako sa jednotlivá podielová daň, čo je najväčší príjem do rozpočtu mesta, ako sa vyvíjala. A v podstate od roku 2010, keď došlo k poklesu, rok 2016 je tam prekles, je tam nesprávna suma, má tam suma nie 1538, ale 1838, pretože ten stropček bol vyšší. Čiže v žiadnom z týchto rokov potom nedošlo k poklesu, až návrh na rok 2024 to vidno, že vlastne je pokles. Tie nárasty u nás boli spôsobené v jednotlivých rokoch aj vďaka tomu, že štát vyberal vyššie dane, ktoré prerozdeľoval vďaka nárastu počtu obyvateľov a vďaka nárastu aj prepočítaného počtu žiakov v našich školských zariadeniach. Miera inflácie, ktorá sa prejavila nástupom jednak vlastne tejto krízy, ktorá prešla, či už súvisela s tejto epidémiou COVID, alebo taktiež s vojnou na Ukrajine, všetko prispelo k tomu, že tá inflácia nejakým spôsobom rádovala, kde sme si niekoľko rokov nejako zvykli, že inflácia je takmer minimálna, alebo dokonca bola aj minusová. Čiže tá inflácia porastla, je to vyše 25% za posledné 2 roky. Taktiež to všetko malo vplyv na to, že nám rastli nám výdavky na tovary, služby, stavebné práce. Porastli nám v zmysle kolektívnej zmluvy vyššie stupňa výdavky na platy zamestnancov v verejnej správe, to bolo 1. januára roku 2023 a 1. septembra roku 2023. Je to priemerov viac ako 20%. To všetko spôsobuje jednotný tlak na výdavkovú časť rozpočtov miest a obcí. Preto sú aj mesta a obce nútené pristupovať k zvyšovaniu daní a poplatku a prijímaniu úsporných opatrení. Aj napriek prijatým opatreniam na normálnom rozpočte mesta Veľký Šariš na strane príjmov a výdavkov nie je to postačujúce a predložený návrh rozpočtu na roky 24 a 26 predstavuje nejaké rizika na strane príjmov a výdavkov. Odporúčam preto po schválení štátneho rozpočtu a zverejnení východiskových štatistických údajov pre potreby rozdeľovania výnosu daní z príjmov vykonať zmeny rozpočtovým opatrením a následne prijať potrebné opatrenie na zabezpečenie financovania úloh a kompetencií mesta na rok 2024. Odporúčam teraz schváliť všeobecno záväzné nariadenia, ktoré už na predchádzajúcich bodoch rokovania boli schválené. No, ešte doplním to, že podľa toho, to znamená podľa toho, ako nám rastie počet obyvateľov a ako nám narastol aj počet prepočítaných žiakov v školských zariadeniach, tak tie podielové dane by mali byť vyššie, aj vďaka tomu, odhadujem nejakých 130 000 a uvidíme, ako bude schválený štátny rozpočet a ako celkovo tá prognoza dospeje. Preto vlastne navrhujem to, že to znamená, že aby sme tento rozpočet schválili, počkali možno, že do februára, keď sa to celé nejakým spôsobom uzrastie a keď to bude schváľovať aj to znamená tie kapitálové doty, ten investičný plán, tak vlastne nejakým spôsobom predpokladám, že by sme mali byť aj v poriadku, prípadne sa potom príjmu nejaké opatrenia na to, aby sa
aby to financovanie mesta bolo zabezpečené a zastabilizované. Na záver teda odporúčam mestskému zastupiteľstvu prerokovania zvážení možných rizik a zapracovaných výzvomínok predložený návrh rozpočtu na rok 2024 schváliť a zobrať na vedomie návrhy rozpočtu mesta na roky 2025 a 2026. Ďakujem pekne pánovi hlavnému kontrolórovi. Poprosím o stanovisko finančnú komisiu k správe hlavného kontrolóra. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu zobrať na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra. Ja poviem základné východiska, lebo náš rozpočet je v podstate až 6. bod v tomto bode, aby sme nejaké parametry povedali, ale prejdeme konkrétne na jednotlivé naše organizácie. Vážené pani poslanky a pani poslanci, to je také premostenie aj v stanovisku hlavného kontrolóra, ale aj kvôli ostatným bodom, samozrejme je to s druhým súvisí. Pán hlavný kontrolór to veľmi dobre predosiel. Základom toho celé je to, čo sme tu dneska, keď sme krát dobre hovorili o tom, že máme radikálny alebo značný výpadok podielových daní. A zároveň na to, že narastali za poslednom dobie bežné výdavky, ktoré museli sme reflektovať mieru inflácie, ktorá dokopy je plus minus 20%. Okrem toho, že vlastne museli sme riešiť to, čo vychádza z kolektívnych zmluv, to je najmä platy zamestnancov, vo verejnej záujme 17%, v školských riadeniach 22%, v škole 22%. Tak to je to enormný, veľmi dobré, je to enormný tlak na výdavkovú časť rozpočtov miest a obcí. S tým, že ak máme výpadok podielových daní, titul daňových bonusov, tak je to pre nás veľmi ťažké na zostavenie vôbec ako takého rozpočtu. Ja chcem na úvod povedať a zároveň aj poďakovať, nie vždy máme dobrý rozpočet, lebo nejakým spôsobom ho treba nejak skorigovať a riešiť. A nie vždy rokovania, alebo veľmi rád by som sa inéž poviem, pokiaľ všetky podnety, návrhy, alebo čo to nazve nejaké výdavky, každej organizácie vrátane mesta, investičných plánov a tak ďalej. Tento rok, myslím, že rok 2024 bude taký zvláštny, pokiaľ sa niektoré veci nevyjasnia z hľadiska financovania od štátu. Ale máme za sebou stretnutia s našimi organizáciami, ktoré tady v podstate aj sedia sú pri nás. Musím povedať, že každá jedna z nich veľmi rozumne a veľmi zodpovedne sa k tomu pozrela a rovnako vnímala, nemuseli sme nejakým spôsobom bojovať za niečo, čo ja musím považovať za nevyhnutné a poviem čo konkrétne. Každá jedna organizácia na to, aby sme nejakým spôsobom eliminovali výpadok podielových daní, znižili nejaký, poviem, schodok, vôbec sa rozprávali o možnosti zostaviť rozpočet, museli sme aj zakročiť aj iným populárnym veciam. Samozrejme kontrolovali sme každej jednej organizácie a bežné výdavky, na čo tu sú, čiže rôzne veci, ktoré tam mali odohrať školení a čo všetko možno bežné výdavky od energie, akadečko, všetko s tým. Pozrieme sa na konkrétnych zamestnancov, či ich odmeňovanie, respektíve či ich platové zaradenie a očakávaný plat na budúci rok je v súlade s tým, ako má byť vyrátané. Pozreli sme sa vlastne na iné veci, ktoré boli v rozpočte, a samozrejme museli sme prijať rozhodnutie o tzv. Nulových výdavkov na odmena plošných, okrem tých, ktoré vyplývajú z kolektívnych zmluv, ako je napríklad, poviem, rôzne jubilá, výročia, alebo ak má na to nejakýto nárok, samozrejme to, čo nemôžeme uprieť, ale bežnú menu, bežnú všetkom spoločnú je nula. A samozrejme veľmi rád by som povedal aj pozitívne, že verím, že sa na to nájde do konca roka, ale na dostavenie rozpočtu musíme ísť nulou. To isté urobilo v podstate mesto, to urobili všetky organizácie, to nie je niečo, čo by akože jeden má druhý nie. Takisto aj základná škola, aj na priemyselných organizáciách, čiže nie na tom, čo súvisí s financovaním mesta, ako je škôlka, či jedaleň, školské jedaleň, centrum SKD. Čiže aj tam sme nejakým spôsobom nejako museli zrovnoprávniť. A samozrejme aj mesto urobilo kroky, ktoré bude zobraté pri mestskom rozpočte, tam poviem aj ďalšie. Ale keďže máme pred sebou školské zriadenia, na to, že je mohli ďalej pokračovať v svojej práci, nesmí nejako zdržiavať, tak sa rozberieme postupne všetky organizácie. A myslím, že po tej správe, čo predložil pán hlavný kontrolór, je všetkým jasné, že toto nie sú veci, ktoré sme si vymysleli na úrade, že je tá situácia je nejaká vážna, ale ona reálne je. A ešte vážna v tom, že my dnes nevieme jednotkový koeficient, nevieme mnohé veci, ktoré sú východiska pre zostavenie rozpočtov. Môže nám prísť lepšia varianta, môže nám prísť horšia
berme tak, že vykročíme do nového roku, musíme nejakým spôsobom a musíme tie prvé týždne, mesiace nejak zvládnuť a potom budeme riešiť, čo sa deje ďalej. Aj s ďalšími predloženými opatreniami, ktoré poviem pri mestskom rozpočte, ktoré budeme riešiť. Tak poďme na to. Máme pred sebou návrh, schválime vás na vedomie. Keďže to je stanovisko pána hlavného kontrolóra, nech sa páči, sú nejaké otázky na pána hlavného kontrolóra. Dobre, ďakujem. Tak ukončujem rozprávu o stanovisku hlavného kontrolóra a poprosím o predloženie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo vo Veľkom Šariši berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra mesta k návrhu rozpočtu mesta na rok 2024 a návrh viacročného rozpočtu na roky 2024-2026. Ďakujem pekne. Sú nejaké pozmeňujúce návrhy? Dobre, teda hlasovať, to je za to, aby dovolený návrh uznesenia schválený. Prosím, hlasuje. Jednohlasný, pretože návrh bol schválený. Prejdeme teda bodu 5.2 a tie návrh rozpočtu, takže som okolo veľký šerpanie, nech sa páči. Ďakujem, vážený pán primátor, vážení poslanci. Základná škola Veľký Šariš, ako rozpočtová organizácia, predstavila na schválenie návrh finančného a prvého rozpočtu na rok 2024-2026, zákon číslo 523 roku 2004 zbierky o rozpočtovej správe zákonnej správy. Uvedený rozpočet príjmov a výdavkov bol zostavený ako vyrovnaný a v príjmovej časti sme navršili už príjem v škole, ŠKD a navýšenie v režii vo školskej dálni podľa bodu, ktorý sa schválil dneska 4.2. Prosím stanovisko finančnú komisiu. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie ako celok. Ďakujem. Školská komisia povedala. Ďakujem pekne. Pretože základom pre rozpočet, ako som povedal, sú tie opatrenia, ktoré sme prijali, zároveň sú to zapracované návrhom rozpočtu, aj vami schválené už navýšenie školských poplatkov, ktoré bolo schválené pár hlasovaní dozadu. To všetko už reflektuje návrh rozpočtu ako takého. Máte ho pred vami, nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, máte možnosť sa pýtať. Možno pani taká informácia, čo nás samozrejme najviac trápi, ako došlo otvorenie ďalšej triedy na ŠKD, potreba financovania, ako vidíš ďalej ŠKD a takisto je dávané vlastne. A je tam všetko požiadavka na kapitálový výdavok do jedného pokračovania. Ďakujem. Školstve detí vlastne tým, že nám počet prvých ročníkov, počet detí na budúci rok je opäť okolo 90 školákov. To znamená, že opäť budú otvorené 3 triedy a zároveň predpokladáme aj ďalší školské deti ako 7. oddelenie. My prvákov nemôžeme vylúčiť. Iba, že sa urobia pravidlá a že tých najstarších žiakov posunieme a nebudeme ich prijímať do ŠKD, čo nie je bežnou záležitosťou, rodičia potrebujú do tých 10 rokov dozor nad týmito deťmi, takže predpokladám ďalší zvýšenie počtu školského detí. V školskej dávni máme tam potrebujeme stále výdavky na obohatenie MTV, to znamená, že sú tam veci, ktoré majú 50 a viac rokov, pomaly odchádzajú, o tom sme už hovorili, a predstavte sa tam ale na to, čo podporíte alebo nie, bez toho sa radi nedá. Takže to... To je robot. Samozrejme, žiadam, alebo teda prosím o stretnutie školskej komisie, ktorá sa zaberala len základnou školou na jednom stretnutí, aby sa venovala teda tým novým investičným zámerom pre základnú školu, pretože naozaj vám pravdí už nie mne, ale v budúcnosti počet detí sa zvyšuje natoľko, že nebude stačiť počet tried. Rok, 2 maximálne vieme, či zabezpečiť, ďalší roky už nie. Odchádzajú 2 ročníky, prichádzajú 3 ročníky a plus je tam tá inklúzia, ktorá teda nám zvyšila počet detí v triedách. Každým rokom nám prichádza viac a viac detí z Prešova,
počas bežných mesiacov, počas školského roka, teraz už máme 500 na žiakov, a normatívy hlásenia iné a samozrejme počas jesenia predstavili ďalší žiaci. Nemôžeme, aspoň ja hovorím z morálneho hľadiska, odmietnúť takéhoto žiaka, pokiaľ je triede voľné jediné miesto. Aj keď tu nebývajú asi také obvodné. Mám sa pripravenú interpeláciu, ale keď to pani riaditeľka odpovedala, tak sme vlastne boli na tom radiovi. A opäť sa to odpovedalo, ja už v minulosti už som na ministerstve sa pýtala na to, či teda v investičnom pláne reálne chceme riešiť rekonštrukciu, respektíve dostavbu štvrtého pavilónu a ktoré techniky teraz na zeme, pretože pani Sotona vlastne mňa aj zároveň vysvetlila tú potrebu a presne to, že sa vyhne niečomu, čo sa riešilo na posledný dozný školu, zabiť kapacitné veci, jednoducho poďme dopredu premýšľať nad tým, aby nás opäť nedozerala zároveň situácia, že budeme veľmi horúcou úzou šiť niečo. A teraz navyše, ak sú politických plánov obnovy, tak neviem, že ste spomínali, že to je ako keby na nejakom pláne investícií budúcich. Čím nepamätám si presne, čo ste povedali, že skoro môžeme dať, ale skôr to opačne na to, že aj keď to možno z pohľadu mesta teraz nie je priorita, ale ak sú tu externé zdroje, ak sú reálne tie externé zdroje, 100% financované z plánov obnovy a ak jediné, čo k tomu chýba mestu, je projektová dokumentácia, tak poďme sa potom pobaviť. Ako je to časovo reálne, ako je to finančne reálne, či naozaj nevieme jednoducho túto prioritu v kontexte toho, čo som povedala, na to nedobralo parkov, prehodiť. Alebo minimálne sa k tomu osobitne stavíme, že riešime teraz, a že ja to proste veľmi nedobralo. Krátka reakcia. Viem, že ste mali aj radioškoly, aj my osobne sme interpol, že už je základná idei, čo vlastne je potrebné v škole či opraviť, vybudovať, akokoľvek to názor, všetko, čo škola potrebuje na to, aby mohla v ďalších desiatok rokov fungovať. Tak je pravdou, že ak to v roku 2024 nevyriešime projektovo, tak asi nechytíme veľmi, som povedal, možno získanie externých zdrojov. To znamená, že my si musíme to dať na samú ako niekde vyššie prioritu a nájsť na to zdroje, možno na dobu 20 000 eur projektovku, na nejaký realizačný projekt, na ďalšie pavilóny, na stavbu. Tých úvah je strašne veľa, treba to vyčistiť, akože že ako technicky, ale nie sa objedná projektová dokumentácia, nie do konca roka 2024 máme niečo v rukách, aj to povolení máme zvedeli, ale žiaden. Toto je cieľ, akože tak by to malo byť, ako keby navrhnuté v investičnom pláne, ale my sa dneska nebavíme o investičnom pláne mimo kotla a mimo mixera, hej, čiže je to ako, neviem, že smejem, niektoré sa smejú, ale náš investičný plán v roku 24 mesta veľký štári, že je mixer, kotol a mixer, teda robot, to či kotol, porák, to je všetko, čo máme, hej. To je to tak, aby sme si usmrtli, že lebo to je podstatná, lebo nám vypadlo a nevieme ani základnú tú podstatu. Ale, čiže tak, pri zostavovaní nejakého plánu, musíme si povedať reálne, že treba na to projektovú dokumentáciu a chceme chytiť externé projekt. Takže asi tak ešte odpovedať. Dobre, čiže ešte doplním, že tie externé zdroje asi sa dá nedohľadať, nedohľadať na všetkých iných možnostiach ako Slovensko, ale tam zatiaľ sú nejaké deadliny, ale zase je tam aj nejaké priebežné čerpanie, že ak nám to neušlo. Viete možno poveriť, máme tu projektový nášho blok, aby do nejakého januára, februára preverili nové, že neviem, či telefonát, či projekt, že mám tu zistiť, do akej miery je vyčerpaný tento zdroj a aké by najvyššia výzva. Chcel to načasovať dopredu rok na výzva projektovky, akože je celkom štedrý čas, že keď došla, že som to dala aj skôr pokiaľ bude tlačený časom výzvou. Toto naozaj neovládam, tieto rokom bohužiaľ aj termínovo, ale viete, kde som to, že chcete mi dali projektov, ale vyčerpaný budget. No, ja to hovorím kvôli tomu, že v prvom rade treba mať zdroje na tú projektovku, dneska nie sú. To sa budeme ako prvý krok. Toto vieme objednať. Treba takto stanoviť však zadanie, čo vôbec chceme, nejaký rozsah. A dodanie takej projektovky na realizačný projekt, no neviem, že nie to bol polroka urobil. Čiže ja som to tak akože bezpredstavol úplne reálne, že to je záver roka, ale to nehovorím, že september je reálny, no to hovorím, že
A skôr to pripravíme tak, že ku nejakému ďalšiemu stretnutí, kde by mohli byť nejaké prvé veci, že ako vôbec, či sa nám mení rozpočet, či máme na to a tak ďalej. Predložíme si plán hlavných zásadných aktivít, ktoré by sa mali vyriešiť. A musíte aj vy to akože vnímať, lebo na technické služby, hej, tiež tá technika je strašná. Čiže len hovorím, hej, potom príde nejaká cesta chodiť a už sme zase v tom takom pomyselnom, že čo je prioritou, ale bez projektovej dokumentácie vydaného povolenia nemôžeš úplne nič urobiť, ani keď sa baviť. Projektová dokumentácia býva opravnený ako v pláne? Pravidlá. OK, čiže vám zase ešte. A už som musel to povedať. Tak si vieme možno, že ako záväzne, nejakým záväzným krokom dá, bude nejaké stretnutie iba v tejto veci, niekedy možno, že v januári. Pozrite, navrhla pani riaditeľka osobitnú radu komisiu, kde by som spolu radu školy a prizvali referých poslancov, ktorí sa budú chcieť tej téme zainteresovať a tam si rozoberieme všetky problémy, možno bude pre hodiny, návrhy na kapacitné zvýšenie, či na skladba, či skladba niečo nové, či nový pavíľ, neviem, môžem hovoriť, normálne také pracovné, aby z toho vznikne zadanie na pre tvoje zadanie. Ďakujem aj za ochotu. V podstate prvé kolo išlo v roku 23, druhé kolo je január 24. Či bude tretie kolo, to ja neviem, ale chápem, že plán obnovy sa vyčerpe a nemyslím, že sa bude venovať do školy. OK, vieme, čo sú, chceme to riešiť, takže zoberiete sa na starosti si tomu to stretnutie pani riaditeľka, aby si s nami zvolala stretko a aby sme sa hneď začiatku nového roka na tému stretli. Taká širšia komisia, školská komisia, aj rada školy. A pozrieme aj zvyšných všetkých poslancov a kto bude chcieť vidieť na tú tému. Dobre? Plus odborní zamestnanci z radu, ktorí sa to mohli týkať, aby sme tomu dali hlavu. A my sme priamo iba, aby sme skutočne videli na život tamto nejakým spôsobom nám mal. No a na základe toho zadania budeme vedieť, a som s niekým prediskutovať, koľko by mohol tá vojskové spolka stať, aspoň nejaké kolo na tú voči, či sa bola praviť nejaké ceny. Dobre. Niekto to začína, pani riaditeľko, ešte. Pán poslanec. Som to pýtal aj na tom stretnutí a nevedel, že som človek. Chcem sa opýtať, že keď odchádzajú pomaly tie zariadenia, tie dáne informačné stroje, ale či napríklad vy máte, alebo je ďalej má poistenie, poistky. Nemusí byť, že to je záručná vec, to je 3 roky, záruka o 2 roky, ale proste sú rôzne prepetia, elektrické napätia a tak ďalej, a poistky také platí nový. Či vôbec niečo také máme? Na staré zariadenia určite nie, 50 rokov nik sa nikdy nepoisťoval. Na nové zariadenia veľmi radi poistíme, ale to sú financie mesta. Ak tam dáte financie, my radi poistíme. Lebo to sú originály, čiže vlastne ja nemôžem pohnúť, pokiaľ nemám. Áno. Čiže ak si budete rátať vy, samozrejme nie je problém. Ale neviem, či to je múdre, lebo každé stroj má životnosť viac ako 30 rokov. Hej, bude. To sú také stroje profesionálne. Že ak my budeme poisťovať 30 rokov, budeme platiť svoju. Neviem si staviť, že sme vlastne získali. Hej, lebo oni fungujú, s tým sú nové. Toto má 50 rokov, tak vypadlo. Ale zoberte si, že sme 50 rokov platili poistku. Posledné takéto raz malo, ktoré sa môžu konkrétne tomať a tak ďalej, ten funguje do teraz, áno. To už má 8 rokov. Áno. Tie prvé roky sa sú profesionálne. Poďme na to ináč, však vieme nákup, zistíme si poistku, ako by vykázalo, keď je to 50 ľudí, tak to nemusí byť problém, ale keď budú chcieť, určite to bude vyššie. Určite nie, no. Môžeme dať opačne, že zistíme, koľko by bude a či tam to bude zajaviť ako rentabilné. Či tá oprava... Keď to bude 10% ceny, tak ako... Tá oprava je reálnejšia alebo finančne výhodnejšia ako poistenie 10 ročia. Ale áno, toto nie je problém poistenie, som hovoril. Či sa nám ukáže? Ja vychádzam z toho, že poistenie čokoľvek tam ide, tak poistku sa to rieši nové. Neviem, či tak funguje. Možno áno, ale nevieme, keď máme ceny. Zistíme si, ako že máme rámcovú zmluvu, že teda veci, tak zistíme, čo by to stalo. My ceny sú dané. Nie, že poistka konkrétne sú svoja, ale nejakú celé. No však preto sa pýtam, že tu sa hovorí, že... Nevieme proti vandalizmu, proti krádeži, ale ak máme, ide o opravu alebo o čo,
sa vymenila strojmotora, tak je to dotyčný stroj. A je na ňu priamo. Tak sa nutelný proti požiarom. Dobre. Jednoducho, musíme si cez našu rámcovú istotu povedať, to je inak nám aj, to nie je základné školy, čiže my si zistíme, čo by to stalo, ale z toho racionálne buď áno, alebo nie. Zistíme, čo áno, a druhé, že sa začneme to stretnutie u obnovy školy, také veľkému projektu, či áno, či nie, alebo čo ako je, ja. Je tam vysvetlená počet stavníkov. Ak by nám došlo k poklesu stavníkov, bude jeden personál navyše, ktorý to smetiteľko rieši, môže to pomôcť priniesť ďalšie úspory na ďalšie veci. My sa to nevieme a tak ďalej, ale uvidíme, že čo to celé dnes. A iné zmeny rozpočtu s vami po nových východiskových údajoch, ktoré môžu byť nejakým časom. Nejaké otázky ešte tam sme. Ďakujem, pani poslankyne, počujeme rozprávu, prosím o predloženie návrhu o hlasovanie o Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Šariši schvaľuje návrh finančného a programového rozpočtu na rok 2024, taktiež berie na vedomie návrh finančného a programového rozpočtu na roky 2025. Ďakujem. Sú nejaké pozmeňujúce návrhy? Nie budú teda hlasovať, kto je za to, aby novinený návrh rozpočtu a teda po uznesení schválenie, ako sa hlasuje. Jednohlasne, že návrh rozpočtu pre základnú školu Vyššej bol schválený. To bude ako aj pani riaditeľka, že prišla a vidíme sa aj po uvedení. Ďakujem. Ďakujem. Ideme teraz na základnú školu, vítame pána riaditeľa. Pán riaditeľ, máte slovo, mi sa páči, môžete predložiť návrh vášho rozpočtu. Ďakujem pekne, dámy poslankyne, vážení páni poslanci. Návrh programového rozpočtu základnej školy Veľký Šariš na roky 2024-2026 je spracovaný v zmysle zákona číslo 523 november 2024 o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Členica súlade ustanovenia zákona číslo 533 november 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy není nespočtovné. Pri tvorbe rozpočtu na rok 2024 zohľadnené aktuálne čerpanie rozpočtu a predpokladané potreby školy na z dôvodu navýšenia počtu žiakov na počet 716 bolo potrebné prijať nových kolegov, 5, čo sa zohľadnilo k navýšení platov, v tabulke vidíme čerpania. Potom je tu, v tomto roku došlo k navýšeniu platu 22% pedagogických zamestnancov, 13% nepedagogických zamestnancov, keď sa zohľadnilo v tabulkách a rozpočet na rok 2024 je otvorený, tejto roka je možná aktualizácia. Chcel by som ale podotknúť hlavne to, že bol to prvý rok, kde táto umelská škola mala veľký problém vôbec urobiť finančný rozpočet. Prvýkrát sme sa veľmi zapotili a nebolo to vôbec jednoduché. To, čo spomínal pán primátor v rámci toho, že sme dali odmien, nedali sme sa len odmien, čakali sme, kde sa dalo ponižovaný rozpočet, aby obec tomu došlo. Ak mám vedomosti, tak veľa škôl základných nedokázalo urobiť vyrovnaný rozpočet. Vďaka tomu, že koeficient bol ešte ponížený oproti navýšeniu. Nie navýšenie, ale ponížený, čo urobilo veľmi veľa školám veľký problém. Prepáčte, neviem, či tam nevidím možná, myslím, že nebolo požiadky, takže to chcem a už veky tu sa ospravedlňujem. Pobrali sme do všetkého možného, čo sme mohli ubrať. Nechali sme nejakú rezervu, pretože bez rezervy nie je možné fungovať. Myslím tým rezervu takú, že by sme mohli niečo kúpiť, čo je nutné kúpiť ešte v tomto. Ale určite vidíte, že ten počet nových kolegov sme si vyriešili sami z peniazy, ktoré sme mali ešte, takže sme nežiadali mesto. A pevne verím, že štát k tomu pristúpi
ozaj veľmi rozumom a ten koeficient minimálne dorovná zlanejšiemu, ako bolo v Lani, alebo najvyššie, lebo je to veľmi veľa základných číslo, ešte raz to poviem, je to katastrofálne a je to nevedia, čo s tým robiť. Toľko k tomu nášmu finančnému a programu rozpočtu na roku 2024. Ďakujem, prosím stanovisko finančnú komisiu. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu prijať uznesenie ako celé. Ďakujem, prosím stanovisko školskú komisiu. Školská komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh číslo stanoveného rozpočtu základnej školy 2016. Ďakujem pekne, tak ako povedal pán riaditeľ, samozrejme máme za sebou viaceré stretnutia, možno asi najviac, lebo to tak to nejakým spôsobom museli vyčistiť, ako sa povie. Určite pochvála za to, že do konca roka na to, že bol narast cez 40 žiakov, 41 alebo koľko, tak dokázali vykryť potrebu, ktorá vznikla na narast počtu zamestnancov na to, aby zabezpečili výučbu pre týchto žiakov vlastným zdrojom do konca roka. A samozrejme o tom, čo rozpráva pán riaditeľ o vyrovnanom rozpočte, to znamená, že samozrejme budeme novorická škola a aj napriek tomu narastu mzdiev, ktoré sú z titulu toho, že idú vyššie platy a tak ďalej, aj napriek tomu, že klesol jednotkových normatív, jednotkových koeficient, ktorý hovorí o tom, že koľko by mali dostať ako štátu, zostavili plus minus bez 5 eur alebo 6 tanierov, teraz vyrovnaný rozpočet. A vysvetlím ten normatív, koeficient. On je rátaný, viete tak, že ak je to viazané z toho, čo škola dostane na jedného žiaka, cez určitý štátom prepočítaný kľúč, patrí to materské škole, patrí to základnej škole a tak ďalej. Podstata je taká, že ak sa vám znížia podielové dane, čiže celkový rozpočet štátu, ktoré má ísť mestám, a z tých celkových podielových daní 40% má ísť na školstvo, na druhej strane narastie počet žiakov, tak keď je menší balík a ešte väčší počet žiakov, tak je celkový koeficient vyjde nižší. Je to rozdiel euro, neviem, niečo 70, ale to pri prepočítanom počte, to je to, čo máte na druhej posledná tabulka, to robí sumu aj 50-60 000 eur reálne. Takže 1 euro urobí takúto sumu. Uvidíme, ako na to štát bude reagovať, preto je to vykladané na ten horší scenár. Ja nechcem strašiť, že nám do nosu prišlo pred 2 týždňami ešte horší scenár, než ste vyradali, ale už ako tak sa musíme to všetko posunúť ďalej, lebo to nie je to dobré, nejako takto. No, samozrejme, na toho rozpočtu ráta, aj som rád za racionálny prístup pána riaditeľa narastu školských poplatkov plošne, lebo táto téma bola zúška dlhodobo nejako ako fakt nebola potrebná, alebo ako to mám názor, lebo stále nám zúška dokázala istým spôsobom prinášať voľné zdroje v rovine 30-70 000 eur a každý rok pre potreby rozpočtu mesta. Tento rok to tak nie je, ale neviem, že takto tak isté, lebo v prvom rade musí škola zabezpečiť vlastný fond, ktorý tu je, ale nezabudeme aj to, že aj my škole pomáhame tým, že sa snažíme ich priestorové kapacity v našom rozpočte znášať hlavne na prevádzkov energií a tejto veci, čiže je tam ešte nejaká takáto nenápadná pomoc, ktorá tam je. Čiže na rozpočtu žiakov je určite dobrá vec a ja verím, že to všetko je to, ako hovorí pán hlavný kontrol, že on podľa jeho interný nejaký prepočtov môže znamenať, že nám ten narast počtu žiakov v materskej škole a v zúške priniesie plus minus plus narast počtu obyvateľov plus minus 140 000. Tak to je veľmi také hrubé číslo priniesie. Ale stále nám plánové 250 minus, takže ešte stále sa niekde nie je dobrý scenár. Ďakujem za úsporné opatrenia, ktoré si prešli, odmeny, iné výdavky, ktoré s tým súviseli, bežné, ktoré nie sú teraz potrebné školenia, nákup techničí, obdobie týchto nástrojov, proste musíme to oželieť tak, aby rozpočet bol zostavený. Toto máme za sebou úspešne vyjedať na nejaký rok. Videli sme aj počet zamestnancov, platy, musím povedať, že naša zúška si fakt drží. Zajímavý by som to povedal koncept aj finančných nákladov na mzdy, lebo dokážeme sa vliecť do toho školského normatívu, ktorý ide od štátu. Kdežto napríklad našemu kolegovi Saminovánu investovali, jeho to vôbec nevyšlo, lebo tam chvíľu mohli, neviem, povedal za zúške niečo 200 000 eur chýba, takže on tak prevažne zaujímavosť. Preto hovorím, že je to
dobre rozpracované a ja verím, že každé euro, ktoré zlepší štát, budeme o ňom veľmi radi zo všetci ďalej. Takže asi takto. V tejto chvíli sa nedá už lepšie dostaviť, buď to museli ísť personálne, ale upozorňujem, že aj po rozhovore s pánom riaditeľom vieme, že snažiť sa ten ľudský kapitál, ktorý tam je, skôr motivovať nadčasmi a inými benefitmi, ako príjmať iných ľudí, ktorí by to vyšlo drahšie. Čiže ten kľúč je tam, matematika je jasná. Samozrejme, možno vám ako tak aj veľmi aj rád, že v podstate už máme prevzaté priestory od Štočmova tanečného divadla Palic, naše, začali sme nejakú takú prípravu, rekonštrukciu, aj to pán riaditeľ nás bude reflektovať, respektíve jeho rozpočet aj náš už na to, ako pamätá na to, aby sme tie jednoduché opravy dokázali urobiť, aby sme ten priestor vedeli plnohodnotne využívať, ale najlepšie mať priestor a nemať možnosť využiť ako takto. Čiže opäť toto je máme za nami a rozpočty na to reagujú. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, pani to je prítomný, môžete sa ho pýtať. Mám ešte vystupoval pán senátor, že máme veľký nárast v rámci väčší význam podstatne aj v rámci národného, to hlavne z Ľubčanov, kde energie vystupujú z 2000 na 7000. Viete, ale my tu pár sami hospodárujeme, čiže musí by to byť náš, a nie je to len ten, je to samozrejme tu vďaka tomu, že je to škola mesta Veľký Šariš, tak tu neplatíme nič, sme tu zdarma, ale keď sme ešte aj tu zaplatiť nejakú riadnu sumu, tak neviem, ako by sme tam spravili. Asi by sme mohli ozaj ubrať z počtu učiteľov a nejak aj na to je počet žiakov, lebo tam sú tie musia čísla, ale počet žiakov musí byť počet učiteľov. Ešte to som No, na všetkých prišiel taký nejaký zvláštne zvláštne obdobie, ale OK, zmena bola momentálne a verím, že jednotkový koeficient minimálne niekto stane taký, ale keď ani vyjde smerom hore a nie dole, by sa teda museli dať ďalšie peniaze, tak už aj s neviem predstaviť, keď to je úplne vypadne. Dobre, je potrebná nejaká otázočka na pána riaditeľa. Dobre, ďakujem, ukončujem rozprávu, teda poprosím predložiť návrh hlasovania. Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Šariši schvaľuje návrh programového rozpočtu základnej umeleckej školy Veľký Šariš na rok 2024. Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Šariši berie na vedomie návrh programového rozpočtu základnej umeleckej školy Veľký Šariš na roky 2025 a 2026. Ďakujem pekne. Sú nejaké pozmeňujúce návrhy alebo pripomienky k predloženému návrhu hlasovaní uznesenia? Ak nebudete teda hlasovať, kto je za to, aby sme uvedeli návrh uznesenia schválenie, prosím, že sa hlasuje. Všetky za. Ďakujem. Počujem, že uvedeli návrh rozpočtu pre základnú školu bol schválený. Najviac ďakujeme vám, že ste prišli. Je niečo, na čo chceme sa naše vlády opýtať? Ak nie, tak páni, ďakujem. ďakujem. Ideme ďalšiu bodu, a tým je materská škola, veľké školy, vítame pani riaditeľku. Nech sa páči, pani riaditeľka, máš slovo, môžeš predložiť materiál. Ďakujem veľmi pekne, vážení pani poslankyne, predkladám návrh programového rozpočtu na rok 2024. Návrh rozpočtu rozpočtovej organizácie Materská škola na roky 2024 až 2026 je spracovaný v súlade s ustanoveniami paragrafu 4 zákona číslo 523 z roku 2004 zákona o rozpočtových pravidlách a územnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Príjmy a výdavky boli zostavené podľa skutočného čerpania za mesiac január 2023 až október 2023 a upravené na základe vzájomnej komunikácie s riadovateľom, ako aj poslancami mesta zastupiteľstva. Čo by som k tomuto rozpočtu ešte chcela povedať, je to, že v tomto rozpočtu už je aj zarátaný kapitálový výdavok, a to je, ako sme sa už bavili aj pri základnej škole, tak aj my máme tento problém. Takisto sa nám pokazil sporák, ktorý je finančne náročný na kúpu, vlastne ide o kapitálový výdavok
a hovoríme o sume nejakých 4800 eur. Tento si vlastne budeme financovať z režie a je už v tomto rozpočte zapracovaný. A je už aj v tomto rozpočte rátané s zvýšeným príspevkom o 2 eurá na výchovu a vzdelávanie, ktorý bol pred 4 roky. Ďakujem, prosím, stanovisko finančnú komisiu. Komisia odporúča mestnému zastupiteľstvu prijať uznesenie ako celok. Ďakujem pekne, školskú komisiu. Školská komisia odporúča mestnému zastupiteľstvu schváliť návrh